Dnes ti odhalím ten najlepší recept na brinzové halušky od našej babky. Budeme potrebovať tieto suroviny. Zemiaky skoré, polohrubú múku, brinzu, slaninku a ešte aj kyslú smotanu. Dôležité je kúpiť si kvalitné potraviny. Ja nakupujem v Lidli. Tak poďme teraz na to. Babka, ale to si mal povedať, že táto krabička má minimálne 100 rokov, lebo to je ešte z Caracassu, čo som ti doniesla v tom sušené mlieko. Zoberieme si hrniec a dáme si zohrieť vodu. A teraz ideme očistiť zemiaky klasickým spôsobom, ako sme to dakedy robili. Ja nie som taká zručná ako babka. Čistíš 3 kým ja jeden. Ideme teraz porajbať zemiaky. Mami, a to ty máš takéto? Na tomto si aj prsty môžeš porajbať. Nemáš ten vrn? Nie, ja som takto naučená. No veď ja chápem, že ty si takto naučená. Si pripravíme cesto. Dáme tam soli a polohrubú múku. Cesto musí byť zasypané múkou, aby nám za ten čas, kým nám voda zovrie, nesčernalo a iba potom sa rozmieša. Som tu dneska len ako pomocný kuchár. Babina robí najlepšie halušky. Ešte aj detko jej to vždycky hovoril, že jeho otec povedal, že Marienka, ty to vieš také malé strkať. Dáme si teraz rozpražiť slaninku. Niekto si dáva na rozpražiť oravskú slaninku, ale tá akože nemá toľko ako masti, tak môže sa pridať aj obyčajná akože slaninka, ktorá pustí viacej masti. Máme do misky brinzu. Už to vidieť, mami, to ty si gazdina. Brinzu rozmiešam aj s kyslou smotanou. Toto je babkin trik. Voda sa nám už varí, tak môžeme pripraviť cesto. To nesmie byť ani riedke, ani zasa veľmi husté. Ak je cesto veľmi husté, tak pridáme trošku vody a dobre rozmiešame. Takéto by malo byť cesto. Naberieme si na lopatku a môžeme strkať halušky. Cestičko si vždycky tak akože roztrieme na také tenšie, aby tie haluštičky boli také malinké. Mami, a kedy si zvyknete takto robiť halušky? No, možno aj každý týždeň. Máme radi s brinzou, s tvarohom, s kyslou kapustou. Keď sú s tvarohom, tak sa omastia len masielkom. Mami, koľko rokov to už robievaš ty tieto halušky? No, tak asi celý život, takže od tých, ako som sa vydala, tých 20 rokov. Kto teba naučil tento recept? Takto to presne robí. Moja mama, ale to som nevedela, že niekto tú brinzu rozmiešáva aj s kyslou smotanou a to som sa naučila od jedných známych. Halušky nám musia vyplávať na povrch, teraz ich vyberieme a keď sa halušky robia s brinzou, tak nikdy sa neoplachujú. Niekto dáva si do toho ešte aj z tej haluškovici, to je haluškovica, čo sa varia v nej tie halušky, tak si dáva aj vodu, ale ja to nedávam. Ja neoplachujem halušky, ale ich len vyberiem a dám na tú brinzu. Babka gazdina do poslednej halušky. A teraz prídeme k záveru. Slaninku máme rozpraženú. Pekne si ich haluštičky omastíme. A až teraz to celé rozmiešame. Áno, najskôr si ich tak po vrchu pekne premiešame a teraz môžeme rozmiešať aj s brinzou, bo sú také chutnejšie. Najlepšie halušky sú od babky. Deťačiky moje, ja vám toto prezradím na seba, že keď sú to není halušky od babky, tak si na ne musím dať tabasko, aby som to prebila tú chuť. Pre viac takýchto videí vás prosím, dajte mi follow
A ak vás zaujíma čo nové, na Markíze máme z kolekcie Jesen zima, tak si pošťučkajte Markíza Moda Italiana.sk.